Everybody now. Nazdar, zdraje vás Lucky a vítam vás u druhého dielu, teda druhej polovičke kompetitívneho modu z mapy D-2. Neviem, aké boli ohlásené na tamto video, lebo natáčam to hneď po sebe. A jedno kolo som prešiel, lebo som tam niečo nastával a som tam pár zabil. Takže aj tak to veľmi nič nebolo. Troch som zabil. Ako môžete vidieť, neviem, aké či sa pamätáte skore. A musíme to tu nejako vyrašovať, zabiť tu niekoho, zobrať bombu. A pozrieť, zobrať si tú zbraň, na dole tlmič, lebo ja s tým neviem. A ide pomaličku, poďme. Tak. Hop. Nikoho tu nevidím. Je tam, už som dával, neplatí, to neplatí, už som išiel cúvnuť. Diskriminácia. Takže predtým sme prehrali kolo, lebo boli na mňa 4 a 3 som zabil, jeden ma dal. Bolo to ešte s pištolkami len, takže to sa aj dalo celkom zvládnuť. A toto už je ďalšie kolo a tak. Takže uvidíme, jak sa to zvládne náš spoluhráč. Zober si jednu zbraň. Neviem, či mu nevadí, že nemá to. Tá nie, s nožíkom, čo si, jak. Ale to ja by som proste chcel vyskočiť, to nemohol. Takže, kúpime si tu na nič. Kúpime si len pištolku, dám späť 250-ku, kúpime si grana nejaký, stačí mi flasha. Takže to by mohlo byť. Vy chcete ísť? Dobre, dáme B, poďme všetci B. Poďme B, že vybičkujeme všetkých tu. Dnes povedala, to je jedno. To je jedno, lebo kúru som flasha a on teraz bude ošlepený ako ryba na suchu. A že ho som... Ty si taký hajzel, ti poviem. Už by som ho mal s nožom. To sú takí náhodní všetci v tej hereci pána, že ja v živote, keby som toto zrobil s tú pištolkou, mu nedám headshot, ja by som ma netrafil a on mi dá headshot a ma zabije. Jasné. Tunel. Zabij ho. Jedna späť. A druhý by mal byť... Tamto, presne, kde pozeráš. Krásne, nice, krásne. Good job. Chcel by som vás ospravedlniť, keby náhodou toto videjko bolo kratšie než to predošlo, lebo samozrejme neviem, ako dlho budeme hrať toto kolo, keď vzhľadom k tomu, že hráme do 16 a už je 6:12, takže vám neviem takto povedať. Poďte. 1, 2. 2 B. Dobre sme si vybrali. Aha. Všetci rucame? Rucám aj ja, keď všetci rucame. Krásne sme sa všetci oslepili. Ja... Pekne, už by som tu išiel. Hop, som skočil. Nikto tam není. A dáme si pištolku, že by som rýchlejšie behal. Žijú ešte traja. Ja si ich tu tak počkám nejako sik. A dajte bombu, bomba, planting. Planting. Short? Dobre, short mŕtvy. No, tu zase nebudem mať žiadny kill, to už vidím. Vlastne. Tu na niekto ide. Ale tu neplatí však... Ja som sa zakopol o kameň, to neplatí. Ja som nevnímal, ja som sa ešte si tak sadiť a on už tam nabiehol. To by malo byť repeté, láskaho, takže... Tento kill sa nezapočítáva, aby ste vedeli. Môžete si to dať, takže je stále 18-14, lebo ten kill sa neráta samozrejme. Možno. Niekedy. Áno, a peniazy! Čo som taký chudobný, jojku. A nie som zase na tom najhoršie, hej, ale ideme asi short, ak som pozrel. Niekto tu prišiel, tak ideme short. Ja som mu nedal hlavu?
Ja som mal na slavušek, ja som ho najviac tu vyky, ja som mu dal možno ráno bude. No zasa. To je taká diskriminácia v tej hre. Kde ste? Čo to tak málo vás je, ľudia? Hop, nikto. Ale short si šiel, hej sám. Bieda. Ďalší short. Tretí tam už není nahorou? Je tam. A nechcel som vôbec ma zabil, keď som to nabehol. Myslím, že to je ten psychopat. Není. Ale nevadí, vyhrali sme to, vyhrali. Už len pár kolečok, už len pár kolečok. A bude koniec. Prvej časť. Tak. Kde ideme? Ačko? Poďme Ačku. Keď chcete Ačku, tak poďme Ačku. Áno, pekne sa tam rúte, že ma ošlepuješ zasa, ne? Ako vždy. Ty to tak rád robíš. Ty máš dať také chutky mi ošlepovať všetko. To nikto není. Nesíče. Aj, si mi zobral killa. Ja si to vymením. Iba som rebel. Kto? No! Jak sa tam dostal? Jeden hajzel sa tam čupal a to prežil. Ešte by sme mali hrať 9 kol, ale my už za chvíľu budeme končiť, lebo to už vyzerá tak. Tak ako si zmyšľame, tak bude to krátke videjko, zase sa vám ospravedlňujem, ale zase možno pre niekoho bude zaujímavé. Dúfam, že pre všetkých. Krátšie, nice, to bolo nice. Nice. Si ho musel povedať, lebo to sa mi najviac páčilo zo všetkých. Zatakilo zo všetkých. A na poslednej si dáme Skara, či jak sa to volá, to je Skare u tamtých izlov, takže toto sa volá G3SG1, to som presne chcel každú sekundu. S týmto namierim a heč do prdele. Sorry, kamo. Počkaj, nemôžem, sorry. Ja som ho nechcel trápiť. Jaj. A vieš, ja preč, bo nás to zabijú. Krásne. Ja si to zoberiem so shortom. Nedúpaj tak, čo si jak slon. A už môžeš dúpať. Niekto tu není? Nezvyčajné. Ale to je ten so mnou, ten čo som ho zabil, trafil. Hop. No poď. Si bojím, že ma tam. Jeden. A už len jeden žije. Jaj! Nestiel som ho zareagovať, keď prišiel. No, nechod tam. To prehráme, keď tam nepôjdeš. To si ho mal sundať, to bola jedna chyba. Krása. Zabil som ich všetkých. No takže ja chcem... videl som. No takže keď sa vám videjko páčilo, zanechajte like, okomentujte, ako sa vám páčia videa, čo by som mal zmeniť, čo by som mal pridať. A ďakujem za sledovanie a budem rád, ak budete pozerať na ďalšie videá, tak čaute.